Dobrý večer, vítajte na diskusii s názvom Neničme si dom kultúry, ktorá sa bude venovať téme aktuálne prebiehajúcej rekonštrukcie Domu kultúry v Rimavskej Sobote. Som veľmi rád, že pozvanie do tejto diskusie prijala Monika Bočková z oddelenia architektúry Historického ústavu Slovenskej akadémie vied. Ďakujem za privítanie, dobrý večer. A vítam medzi nami aj iniciátorov a iniciátorky petície za záchranu Domu kultúry. Jednotlivo vítam medzi nami historičku umenia a pedagogičku Gabrielu Garlatiovú, výtvarného umelca Štefana Baláža, architektov Erika Klauberta a Kristiána Saboa a tiež predsedu petičného výboru Jána Rešetára. Skôr než prejdeme k samotnej rekonštrukcie Rimavsko-Sobotského domu kultúry, začneme tak zo širša. Kultúrnych domov sa v Česku, ale aj na Slovensku postavili tisíce. Bolo to najmä v období po druhej svetovej vojne a potom v období po nástupe socialistického režimu. Aká bola ich spoločenská funkcia v tom čase a aká je ich spoločenská funkcia dnes? A v čom vlastne spočíva tá ich kultúrna, architektonická, ale aj historická hodnota? Pani Bočková. Ďakujem, dúfam, že je počuť dobre. Áno, tak ako ste veľmi dobre teda uviedli túto tému, že kultúrne domy na Slovensku vznikali teda ťažiskovo práve v období štátneho socializmu. Takto sieť vôbec kultúrnych zariadení samozrejme má oveľa hlbšiu históriu. Za monarchie sa stavali reduty, rôzne spoločenské domy, kultúrne domy sa stávali aj v medzivojnovom období, ale práve ako keby na Slovensku je najpočetnejšia vrstva kultúrnych domov zo socializmu, predovšetkým keď sa bavíme o 70. a 80. rokoch. Je zaujímavé, že niektoré kultúrne domy dokonca vznikali počas tzv. Akcie Z a ak sa nemýlim, tak je to práve aj ten v Rimavskej Sobote. Možno tu je dokonca niekto, kto si spomína, alebo má príbuzného, kto bol do tejto akcie zapojený, teda do svojpomocnej výstavby s občanmi. Ak by som mala iba v skratke vlastne uviesť, že čo bola nejaká spoločenská úloha domov kultúry, tak boli to zariadenie, kde bola vlastne sústredená akákoľvek osveta, zábava, kultúrny život v obci a bolo by chybné sa domnievať, že to bol výhradne nejaký nástroj ideologickej propagandy. Samozrejme, tá dramaturgia bola veľakrát prispôsobená, aby bola kompatibilná nejako s tým politickým obdobím, ale kultúrne domy boli využívané na množstvo rôznych činností. Bola som veľmi pekne prekvapená, keď som dnes navštívila práve aj Kultúrny dom v Rimavskej Sobote, že naozaj je tam taká tá typická štruktúra kultúrneho domu, čiže má estrádnu sálu, spoločenská sála s rovnou podlahou, kde sa vlastne uskutočňovali rôzne zábavy, plesy, podujatia. Je tam rovnako divadelná sála, teda so šikmým sedením pre divákov. Opäť tieto sály fungovali pre divadlá, často pre filmové projekcie v kultúrnych domoch. A plus to bolo veľké množstvo takých pridružených priestorov, čo boli klubovne, rôzne zaujímavé krúžky sa tam odohrávali. Veľakrát bola súčasťou tiež aj sála pre bábkové divadlo, čo je tiež aj práve prípad Rimavskej Soboty. Takže môžeme povedať, že kultúrne domy plnili vlastne množstvo funkcií a zastrešovali ako keby celý ten kultúrny život. Inak vzadu na projekcii môžete vidieť aj niekoľko fotografií kultúrnych domov po celom Slovensku. Prejdeme teraz ale teda k tej hlavnej téme a to je ten Dom kultúry v Rimavskej Sobote, o ktorom ste už začali aj hovoriť. V súvislosti s ním sa často aj v našom kontexte hovorí
ako o ikonickej stavbe. Dokonca vo svojej dobe bola vyhlásená alebo považovaná za stavbu storočia a dnes už o nej hovoríme, že patrí ku kultúrnej identite nášho mesta. Čo to znamená a v čom vlastne spočíva tá ikonickosť, tá hodnota, tá výnimočnosť tejto stavby? Gabika. Ikonickosť je samozrejme dosť silné slovo, ale pre nás je veľmi pomocné, pretože sa naozaj jedná o stavbu, ktorá nás definuje a ktorá určuje našu blízku minulosť. To znamená, presahuje do súčasnosti. Pamätáme si, keď nie my priamo, tak naši rodičia, starí rodičia, jej stavbu. A práve z tohoto dôvodu si uvedomujeme dôležitosť toho, ako sa máme starať o pamiatky, o architektúru v našom meste, lebo samozrejme my máme aj v minulosti príklady, keď sme to nie veľmi zvládli, že sme si nedali pozor na to, napríklad zbúranie synagógy. To je asi taký najhorší a najbolestnejší príklad. A dali by sa viaceré príklady určite nájsť, ale toto je teraz, keď sa naozaj sústredíme na ten náš problém, on vlastne súvisí s niečím oveľa dôležitejším, súvisí aj s našim vzťahom ku kultúre, k umeniu a k tomu, ako v budúcnosti budeme pristupovať k tomu, ako zachováme dedičstvo. V Dome kultúry sa nachádzajú, okrem toho, že je to samozrejme architektonická štruktúra, aj taká teda stavba, skutočnosť v rámci istého urbanického kontextu, tak sa tam nachádza veľa umeleckých diel, ktoré sú, práve my ich tak prehliadáme, čiže sú trochu neviditeľné. Aj tou rekonštrukciou alebo vôbec tým rozruchom dochádza k tomu, že si ich začíname všímať. Pred 2 rokmi sme začali robiť výskum umeleckých diel vo verejnom priestore. Tiež to nebol projekt, ktorý by bol iniciovaný stadiaľto, ale je zaujímavé, že ju iniciovala Horevúca ako ako mesto kultúry a oslovili ma ako jednou z týmu k tomu, aby som sa do toho zapojila. Zmapovali sme skoro 50 diel z Rimavskej Soboty a nehovorím o okrajových, teda naozaj satelitoch nášho mesta, čiže o obciach, kde sa nachádza tiež veľmi veľké množstvo umeleckých diel z tohoto obdobia. To znamená, hovoríme o období od 50. rokov do konca, teda do 89. Je to veľmi široký záber a vtedy si vlastne uvedomujeme, že koľko veľa umeleckých diel tu vzniklo, ktoré nevznikali len za zámerom vytvoriť umelecké dielo, lebo to je trošku aj taký pojem, ktorý nám je taký odťažitý, ale preto, aby zveleďovali, skultúrňovali prostredie, to znamená, to sú veľmi zaujímavé projekty dizajnerské, architektonické a vôbec také doplnkové riešenia, oni ich aj tak nazývali vlastne, tí rôzne tí organizátori a iniciátori týchto diel ako výtvarné doriešenie priestoru a oni boli súčasťou vlastne týchto stavieb. No a vďaka prostriedkom z Fondu obnovy prebieha v súčasnosti rekonštrukcia tejto ikonickej stavby, ktorá sa začala v júli, ale vyvolala v časti verejnosti značné znepokojenie. Vy, čo tu sedíte, ste aj súčasťou iniciatívy za záchranu Domu kultúry a následnej petície. Keby ste mali sami za seba individuálne povedať, prečo vlastne ste sa do tejto iniciatívy zapojili a čo bol vlastne obsahom toho otvoreného listu predstaviteľom a predstaviteľka mesta, ktorý stal na začiatku tejto iniciatívy. Jan Rešetár, Konzo. Tak ak môžem, ja som už predtým mal nejaké také zlé tušenie, že čo sa bude diať, keď raz budú robiť ten kultúrny dom a mal som takú obavu a absolútne som nejako neevidoval, ani nikde nevidel, že by sa niekde o tom nejako písalo alebo bola nejaká diskusia. Iba som si zrazu všimol lešenie a v jeden deň som si všimol, že prakticky začne miznúť tento obklad, ktorý som považoval už ako jaskyniar, alebo aj ma zaujíma história, mám trošku cit k takým veciam a vidím, že sú hodnotné, tak ma to zaujalo, že skrátka sa to úplne necitlivo odstraňuje z tej stavby. Prakticky som pri dekáči našiel, som akorát šiel s dcerou okolo kopu polámaných kusov tohoto obkladu. Má to 3 cm hrúbku a prakticky som
nejako o tom začal komunikovať vo svojom okruhu a nejako sa chytili potom toho viacerí ľudia a v podstate som zistil, že tá téma alebo ten kultúrny dom tak zaujíma oveľa viacej ľudí v našom meste. Architekti Christian Sabo a potom Erik Laubert. Prečo ste sa vlastne vy zapojili do tejto iniciatívy? Tak ja za seba môžem povedať len toľko, že pred nejakými 15 rokmi som sa vrátil naspäť do Rimavskej Soboty a ja som aj osobne bol aj za vtedajším primátom, teda aj súčasným, že bolo by dobré ako tie verejné priestranstva nejak oživiť, že nejaký život do toho dať. Tak postupne sa nejak rozbiehali nejaké veci v meste, len z môjho pohľadu ako architekta tak narýchlo, menej odborne, aj s tou kvalitou nie tak najlepšie. A toto bol taký moment, keď začali ten kultúrny dom rozoberať, že fakt musím sa do niečoho zapojiť, hej. A všimol som si, že je okolo mňa veľa ľudí, ktorých práve tieto veci zaujímajú. A aby sme dali najavo, že nie je nám jedno, hej. Aj keď bola veľmi malá šanca, že niečo s tým dosiahneme, tak aspoň toľko, že nech sa o tom rozpráva a možno, teda, neviem, verím tomu, že toto sa mení, tá komunikácia zo strany mesta a že v budúcnosti pri takýchto fakt veľkých investíciách bude to nejakým spôsobom aj verejne reprezentovať, teda prezentovať pre obyvateľov, alebo aspoň pre odbornú verejnosť, lebo je tu odborná verejnosť, sú tu komisie, je tu aj stavebná komisia a to ešte musím dodať, že som aj v tej stavebnej komisii, kde náhodou sme sa dopočuli minulý rok v októbri, že znovu sa ide podávať tento projekt, že idú sa žiadať financie na jeho rekonštrukciu, tak sme pýtali, že nech nám predložia tú projektovú dokumentáciu, alebo keď už nepredložia, ale dostali sme informáciu, ale až tam sme sa dostali k tomu, že ten kamenný obklad nebude sa zachraňovať, tak sme prosili mesto, že podľa možností nech prehodnotia ich postoj k tomu a nech niečo s tým urobia. Samozrejme, že mesiace prešli, projektová dokumentácia nebola predložená, takže až teraz pred pár mesiacmi zo stránky UVO, kde sa zverejňujú už vysúťažené projekty, sme vedeli sa k tomu dostať a nejaké detaily sa dozvedieť. Mne ako architektovi záleží na verejnom priestore a stavbách, ktoré v meste máme. A bol to taký trochu také prekvapenie, že sa vlastne mesto pustilo do prác s tým, že verejnosť neoboznámila s nejakým výsledkom alebo s nejakou víziou konečnej finálnej podoby kultúrneho domu po rekonštrukcii. No a čo nás tiež prekvapilo, alebo čo sme sa snažili zistiť a dotazovať, že čo sa vlastne udeje s kamenným obkladom a akou mierou ostane tento kamenný obklad zachovaný a zastúpený na fasáde kultúrneho domu. Takže z projektu už potom bolo jasné, že obklad ide dole a bude nahradený v podstate klasickou nejakou omietkou farebnou. A to je taký bod, keď sa v človeku niečo ako prelomí, že prečo doteraz to mohlo byť z kameňa 40-50 rokov a prečo ideme rušiť niečo, čo je v úvodzovkách večné a tú architektúru stvárňujúce a tú finálnu podobu vlastne je daná podoba tej fasády. Tak sa asi každý zamyslí, že aký iný materiál by sa mohol použiť na fasáde, aby tá fasáda ostala hodnotná
tak nenapadá nikoho podľa mňa nič lepšie, ako je ten kameň. A preto nás toto oslovilo a snažili sme sa touto iniciatívou poukázať na to, že ten kameň je najlepšie riešenie na tú fasádu. On sa tam už nevráti, alebo sa tam možno vráti o dobe osvietenia, by som povedal. Možno to bude o 10 rokov, možno o 20 rokov, možno o 30 rokov. A takisto sme boli zvedaví, čo bude s tým kameňom. Ten kameň je použiteľný na iné drobné architektúry alebo iné pripravované alebo mestom pripravované veci. O tom by mala byť tiež diskusia, že čo s tým kameňom. No ale čo nám najviac chýba, tak to je diskusia ešte pred vlastne začatím prác a oboznámením verejnosti s výslednou podobou a s možnosťou zachovania kameňa na fasáde. Technicky, jasné, nie je to jednoduché, nakoľko zateplenie si vyžaduje aj pomocné práce alebo pomocné konštrukcie na fasáde. Jednoducho povedané, musia sa zvýšiť atiky kvôli zatepleniu. A zrazu ten kameň, ktorý tam je, by nebol len tak ako riešiteľný. Muselo by to byť komplexné riešenie a použitie kameňa aj v častiach, o ktoré sa tá fasáda zväčšuje alebo zvyšuje. Takže technicky to nie je jednoduché, ale je to riešiteľné. O tých konkrétnych riešeniach a našich návrhoch, ako by sa to dalo, budeme ešte hovoriť v ďalšej časti diskusii, ale dal by som teraz ešte slovo aj pánovi Balážovi. Čo bola vaša motivácia? Prečo ste sa zapojili do tejto iniciatívy? No, moja motivácia spočívala v tom, že ja si to asi najviac vás pamätám, lebo som najstarší a mám taký dojem ešte, že každá doba má nejaké svoje architektonické také vyjadrenie, isté nejaké pamätníky, tak to by som to nazval. A naše mesto, ktoré má 750 rokov, tak nemá staršie tie architektonické pamiatky ako možno 250 ročné. Že tých prvých 500 rokov nevieme, čo tu stálo, ako to bolo, naši predkovia to nezachovali a ja som sa nechcel zachovať tak, ako naši predkovia, ktorí akože tie stopy po svojej činnosti a stopy po svojich predkov ako keby zničili a postavili si ako keby svoje pomníky, ak si vôbec postavili. No a hovorím, každá doba má svoj nejaký taký architektonický výraz a výrazom tej doby, tej druhej polovice 20. storočia, teda tou ikonickou stavbou bol práve tento náš dom kultúry. V takej kvalite, aké bol realizovaný s takouto kamennou fasádou, ktorú akože niesol, ktorá isté nebola ani v tej dobe nejaká lacná a nebola akože použitá na také menej hodnotné a také utilitárne stavby. Lebo treba povedať, že Dom kultúry bol postavený ako taká reprezentačná budova, ktorá mala slúžiť celému mestu a svojím spôsobom nahrádzala to, čo nakedy v ďalekej minulosti boli chrámy alebo nejaké také honosné radnice, proste, alebo iné stavby, ktorý účel bol hlavne taký ten reprezentatívny. Náš ten kultúrák mal byť takýto reprezentatívny. A preto si myslím, že tá budova mala samozrejme byť obnovená, zmodernizovaná, ale takým spôsobom, aby sa v nej zachovali tie hodnoty, ktoré boli do nej vložené. A tá hodnota, najmä tá hodnota navonok, bola tá v tej fasáde. Lebo ak to teraz urobia tak, ako to vidíme všade naokolo, tým panelákovým systémom, však tie izolačné dosky, na to omietka a podobne, bude to naozaj len taká, alebo sklzne to na takú tuctovú stavbu. Čiže z môjho pohľadu je to, že ak sa to dá, asi toho sa už nebude dať, ale v budúcnosti, ak sa bude niečo zase riešiť, aby sa to riešilo takým spôsobom, aby to neubralo tú architektonickú, výtvarnú, umeleckú, neviem, ale aj občiansku hodnotu tej stavbe. A
A k tomu by som sa ešte dostal k tomu druhému motívu, že u nás sa všetko robí, alebo väčšina vecí sa robí tak, že takým hurá systémom, že vrchno si niečo vymyslí, usúdia dvaja, traja chlapi tam, väčšinou, alebo sú to chlapi, u nás však, usúdia, že takto to bude fajn, takto to bude dobré, máme na to 3,5 milióna, tak my to urobíme takto a medzi nami si to vybavíme. Čiže tak netransparentne to robia a ja ešte vôbec nie som si istý, že z tých 3,5 alebo 3,7 milióna, koľko tak nejak odpláva kdesi bokom, čo nebudeme vôbec vedieť dosledovať. To je ďalšia vec. Možno sa aj k tomu ešte dostaneme, ale ja by som sa ešte na chvíľku pristavil pri tom samotnom kamennom obklade, pretože to bol základ tej našej iniciatívy a to jeho necitlivé odstraňovanie. Kritici tejto našej petície dnes hovoria o tom, že vlastne tento obklad v skutočnosti nemá žiadnu hodnotu, že je to len travertín. Tak povedzme trošku viac o tomto materiáli, že prečo ho vlastne my považujeme za taký hodnotný, 2-3 vetami. Kristián alebo aj pani Počková, nech sa páči, máte slovo. Dobre, lebo zaznelo tu veľa veľmi trefných, podstatných vecí, mala som potrebu reagovať, ale nechcela som nikomu skakať do reči. Ale teda vlastne to, čo ste tu už mnohí spomenuli, že práve nesporná hodnota tohto domu spočíva jednak v architektonickom riešení a jednak v použitých ušľachtilých materiáloch. Takže keď sa rozprávame o tom, že akým spôsobom je možné ten dom obnoviť aj za rôznymi argumentami energetickej úspornosti a podobne, tak vždy treba brať ohľad na jeho architektonickú hodnotu. Hej? Ako to, keď si položíme na misky váh, tak presne tak, ako ste veľmi trefne spomenuli, že vlastne je také smutné, keď vidíme, že my ako súčasná generácia, alebo teda, že nejaký odkaz našej vrstvy by mal byť v zateplení, hej, v polystyrene, že my sme zdedili niečo, čo je prírodný kameň, je to vápenec a vlastne to, čo máme odovzdať ďalšej generácii, by bol polystyren s omietkou, tak tam podľa mňa aj človeka, ktorý nemá nejaké hlbšie vzdelanie architektonické, tak musí ho proste zaboliť ten pohľad, pretože musí byť každému jasné, že porovnávame neporovnateľné. A preto aj nejaký argument energetickej úspory podľa mňa nie je úplne na mieste a práve aj prostriedky, ktoré sú vynakladané z plánu obnovy, nemožno sa na to pozerať cez nejaký kalkul vyslovene teplných strát, ale už aj keď sa rozprávame o celkovom environmentálnom dopade pri takýchto rekonštrukciách, tak mi je ľúto, že sa neberie do úvahy v podstate ako keby celý ten balík, pretože keď sa rozprávame o nejakých stavebných prácach, hej, že ide sa rekonštruovať dom, ide sa komplet vymeniť fasáda, tak tam do toho vstupujú mnohé iné faktory, hej, ako je napríklad, že dobre, ako bude odstranený ten odpad, vlastne vzniká nám tu množstvo stavebného odpadu, čo je pritom hodnotný materiál, hej, ale vlastne kde skončí niekde na skladke, kde skončia všetky tie hliníkové profily, ktoré ho upevňovali, odkiaľ bude privezená vlastne všetok ten nový materiál, hej, odkiaľ bude privezená izolácia, je to plus, to je všetko energia, hej, tu máme proste uhlíkovú stopu, do toho, keď zarátate prácu tých robotníkov, prácu aj nejakých, predpokladám, stavebných inžinierov, neviem, kto je zodpovedný za ten projekt, myslím, že to nebude architekt, tak vlastne zrazu z toho máte celý tento balík a tam už ako keby hovoriť o nejakej energetickej úspore tým, že o trochu menej môžete kúriť, lebo máte proste zateplené strechy a nové okna, tak je to také sporné, pretože treba to brať ako celý komplex. A ak sme ešte vlastne tu vyzdvihovali hodnoty práve týchto stavieb z druhej polovice 20. storočia, tak práve ja a moji kolegovia na, ako ste spomínali, teda oddelenie architektúry Historického ústavu Slovenskej akadémie vied, dlhodobo mapujeme tieto stavby a sme nimi nadchnutí. Z toho dôvodu máme na to také heslo, taká trojica, že lebo dnes už vlastne nikto takéto veci nenavrhne, nezaplatí a nepostaví. Proste v súčasných podmienkách neexistuje, že by boli
takéto investície vyložené na budovanie verejných stavieb. Takže ak si to vlastne celé zvážime, tak naozaj máme jedinečnú príležitosť narábať s nejakým dedičstvom a je na nás, ako sa k tomu postavíme. To som ale teda iba chcela povedať vlastne k tomu, vôbec k tej hodnote tej fasády a teraz určite sa vedia iní vyjadriť. Ďakujeme. Inak, ak máte aj vy nejakú otázku, tak kedykoľvek aj v priebehu diskusie sa prihláste a asistent vám... Už aj máme otázku, tak nech sa páči tu vpredu. Dobrý deň, volám sa Peter Maukš a som z Košickej iniciatívy za moderné umenie, za modernú architektúru. V Košiciach sa zaoberáme podobnými problémami, tiež nám tam takto likvidujú stavby. A ja som len chcel vstúpiť do tej debaty ešte k tomu plánu obnovy, že vlastne samotný plán obnovy počíta aj s takýmito starými stavbami a je tam vyslovene odstavec, ktorý hovorí o tom, že treba zohľadňovať charakter stavby, ktorý chceme obnovovať. Čiže keď nejaký investor povie, že mu to cez plán obnovy neprejde, tak to nie je pravda. On na to tam ten priestor má, ale ho nevyužije. Tak len som chcel doplniť troška. Tu ak môžem ešte sa zapojiť, tak konkrétne teda rekonštrukcia práve Domu kultúry v Rimavskej Sobote by bol perfektný adept na jednak zvýšenie energetickej úspory, na práve kontaktné zateplenie exteriérovej fasády, ale zároveň zachovanie kamenného obkladu. Takže vlastne tým, že ten obklad je prichytený na konštrukcii, na fasáde, tak vlastne to vytvára úplne ideálne podmienky na to, aby, poviem to tak, že vlk bol city a ovca zostala celá. Napriek tomu sa to tu neudialo, takže je to dvojitá škoda. Ja keď nadviažem teda ešte z tej našej pozície historikov, tých ľudí, ktorí na to pozeráme z profesionálneho vzťahu, tak vlastne dôležité je teda povedať aj to, že uvedomiť si, že aký má vzťah ten, čo to vykonáva, aký má vzťah ku kultúre a k umeniu. Samozrejme, ja nechcem burcovať nejaké vášne, ale treba to pomenovať, lebo v Ríme si kameň objali kedy? Nikdy, len keď tam prišli barbari, objali kameň v Ríme. To je najvzácnejší materiál stavebný. A my to proste urobíme jedným šmahom. A toto bol pre mňa veľmi silný motív, kedy som zostala naozaj šokovaná a prečo som sa zapojila do tejto diskusie a aktivít a verím to, že sa nám teda podarí hovoriť aj o odborných veciach, lebo oni samozrejme nie sú niekde postavené na piedestály, ale odbornosť má fungovať práve v komunite, má byť občianska. A toto tu veľmi chýba, pretože my sa už vlastne toho dotýkame, že sme neboli oboznámení, verejne oboznámení s tým, že sa niečo ide robiť, ako sa to ide robiť, čo sa bude robiť. Nebolo nám nič odprezentované, takže toto bude vlastne aj taká dôležitá téma, aby sme sa dostali k takému stanovisku, aj odporúčaniu. I napriek tomu, že nás predstavitelia mesta nechcú počúvať a že nás budú označovať za samozvaných odborníkov, to ja vám poviem osobne, mi to úplne jedno, pretože tu nejde o nejaké osobné invektívy, tu ide o skutočnosť, o pravdu a o zachovanie umenia a kultúry. Nech sa páči, ďalšia otázka. Dobrý večer, pozdravujem všetkých. Pre tých, ktorí ma nepoznajú, volám sa Roman Vaľo. Som poslancom Mestského zastupiteľstva tu v Rimavskej Sobote, no a myslím si, že väčšina tu prítomných ma aj pozná. Sám za seba poviem, že osobne veľmi vítam a úprimne vítam túto iniciatívu, nakoľko vzýšla z občianskej spoločnosti, vzýšla aj zo strany skutočných odborníkov na architektúru, keďže Erik aj Kristián sú aj boli členmi komisie výstavby dopravy a územného plánovania, ktorej som ja bol v minulom volebnom období predsedom. A v tomto období som členom. A vedia, že aj v minulom volebnom období, a presne tak, ako aj Kristián povedal, aj v tomto volebnom období sme sa dotazovali na to, aké mesto pripravuje projekty, aké sú ich cieľe, aké sú ich vízie, aké sú ich návrhy. Zo strany mesta
sa nám nikdy nedostalo jasné odpovede zo strany zamestnancov Mestského úradu. Tie odpovede boli viac menej vždy také vyhýbavé, ustráchané a ako keby sami nedokázali nikdy odpovedať bez toho, že by ich odpovedať niekým nad nimi nebola schválená. A to je aj prípad tohoto projektu, tejto rekonštrukcie. Kristián to v úvode jasne povedal, žiadali sme nahliadnutie do projektu, žiadali sme nahliadnutie aj do iných projektov, ktoré sa momentálne pripravujú, zatiaľ sme ich nevedeli. Verím v to, že tento výrvar okolo kultúrneho domu to do budúcnosti zmení. A mesto si uvedomí, že verejný priestor nepozná pravičiara, ľavičiara, Maďara, Slováka. Verejný priestor slúži všetkým ľuďom, nie politikom. A preto sa tak k nemu treba aj správať. Strašne ma mrzí to, že táto iniciatíva, ktorá má naozaj dobrý cieľ a správne nastavenú myšlienku a aj veľa podporovateľov je zo strany mesta a hlavne zo strany vedenia mesta, nebudeme hovoriť o vedení, povieme to na rovinu, zo strany primátora, extrémne spolitizovaná. Najprv strašne váhal, že kto za tým je, čo to môže byť, potom po 2 týždňoch to spojil s nami, s jeho kritikmi, čo vôbec nie je pravda. Ja som rád, že vlastne táto iniciatíva vzýšla od vás, lebo ak by vzýšla od nás, tak je automaticky odsúdená na zánik, lebo by bola braná čisto politicky a neodborne. Takýmto spôsobom ja verím v to, že k nejakým tým diskusiám určite dôjde. Presakujú ku mne informácie, že už aj k nejakým nápravám, respektíve zmenám alebo úpravám dochádza, nakoľko projekt, ktorý nebol k dispozícii a nevedeli sme do neho nahliadnúť, až potom, keď bol zverejnený na stránke Úradu pre verejné obstarávanie, tak bol spracovaný len na úrovni rozsahu pre stavebné povolenie, neriešil vôbec žiadne detaily, podrobnosti a v prípade takejto veľkej stavby sa to žiada, aby bol spracovaný na úrovni realizačného projektu. Tak si osobne myslím, že sa tam momentálne riešia za pochodu veci na kolene, nakoľko vystávajú mnohé skryté detaily, ktoré daný projekt neriešil a mnohé informácie máme také, že už niektoré časti, ako je atrium a tak ďalej, možno, že bude zachované formou nejakých zmenových konaní. To sú veci, ktoré svojím spôsobom spätne dokážu som projektant, takže viem, o čom rozprávam, môžu akým spôsobom vstúpiť do toho procesu realizácie a výstavby a tú stavbu zmeniť v prípade nejakých nutných vyplývajúcich okolností na danej stavbe. A ak by sa od začiatku, respektíve vo všeobecnosti venovalo verejným stavbám a verejnému priestoru väčšia pozornosť a hlavne sa nevyhýbalo takej verejnej diskusii, ktorá je v iných samosprávach samozrejmá, u nás je žiadaná a nevypočutá, tak by sme sa tomuto vyhli. A všetci Soboťania žijúci v meste by ten verejný priestor začali trošku inak vnímať. A nebralo by sa to cez tú prizmu, však čo riešite pre Boha, čo vymýšľate odborníci, však Jožko vybavil peniaze. No čo, on chodil po ministerstve od kancelárie do kancelárii, búchal, dajte nám peniaze do Rimavskej Soboty. Nie, Jožko s prepáčením Trdmakovi vybavil. Mesto podalo projekt, vzhľadom na to, že bez ohľadu na to, že ako bol architektonicky hodnotovo pripravený, splnil podmienky výzvy, mesto bolo podporené danou dotáciou. Mestské zastupiteľstvo schválilo kofinancovanie daného projektu, schválilo zapojenie sa do výzvy a tak ďalej. To nie je vďaka Jožkovi, to je aj napriek Jožkovi, vďaka tomu, že sme už pár rokov dozadu trvali na tom, aby mesto sa zúčastňovalo takýchto projektov. Ale chýbala tam tá verejná diskusia. A toto je najväčší problém rozvoja a riadenia nášho mesta, že fakt tak dôležitých veciach, ako je verejný priestor, ale aj mnohé iné ďalšie projekty, táto verejná diskusia chýba. Tak ja verím v to, že táto malá lastovička v prípade takejto iniciatívy vyvolá do budúcnosti trošku väčší záujem a nebude braná automaticky ako každá, a nebude kritika automaticky braná ako útok na niekoho. To vôbec nie je pravda. Len diskusiou a aj rôznymi kritickými názormi protichodnými sa dá dospieť k nejakému vzájomnému konsenzu, ktorý dokáže posunúť veci dopredu. A toto tu v tomto meste dlhodobo chýba. Všetci to vieme. Všetci s tým žijeme, všetci sa s tým stretávame. Takže ja za seba ďakujem tejto iniciatíve, že tu vznikla. Ďakujem. Ďakujeme. Môžete samozrejme reagovať, ale ja to ešte doplním otázkou, pretože to tu zaznieva už častejšie, že to, čo aj my vyčítame najmä, je, že vlastne tomu
nepredchádzala žiadna odborná a verejná diskusia. Keď sme aj vyzývali predstaviteľov a predstaviteľky mesta na takúto diskusiu, tak o ňu nebol záujem. Aj na túto diskusiu sme pozývali zástupcov mesta. Prečo si ale myslíte, že to tak je, že mesto nechce verejne diskutovať na túto tému? Veď laicky, keď sa na to pozrieme, predsa im by tiež malo ísť o dobro tohto mesta a o kvalitu tej rekonštrukcie. Tak prečo sa predstavitelia tohto mesta vyhýbajú tej verejnej diskusii? Na to my nevieme odpovedať, na to by mali odpovedať oni, ale našim hlavným takým motivom od začiatku bolo snažiť sa vytvoriť alebo iniciovať slušnú debatu a naozaj sme začali od začiatku veľmi slušne, oslovili sme pána primátora mailom, listom, otvoreným listom a vždy sme dodržiavali také pravidlá slušnosti, pretože nám to išlo o to vytvoriť slušnú debatu a dostať sa niekam. No a toto sa nám nie ale z našej strany nepodarilo. My sme vyvinuli, aj budeme vyvíjať úsilie, vždy budeme slušní, pretože to je základ vôbec každého dialógu, byť empatický, kultúrny, slušný proste. Takže nech sa vám páči. Ja teda nebudem úplne komentovať tú situáciu, dám tomu skôr taký širší rámec, že je vlastne pohoršujúce, že je tu stavba, ktorá plní verejnú funkciu, stavba, ktorá je vo vlastníctve mesta a stavba, ktorá má byť za verejné financie zrekonštruovaná a absolútne nebol projekt rekonštrukcie prezentovaný verejnosti. To je pohoršujúce. Myslím, že ako obyvateľia mesta máte absolútne plné právo žiadať prezentáciu projektu a žiadať aj diskusiu a možno, aby teda to nebola iba kritika, ale viem uviesť aj veľmi pekný príklad, ktorý sa teraz deje v inom meste. Práve teraz prebieha verejná anonymná architektonická súťaž vyhlásená práve mestom Dolný Kubín v spolupráci so Slovenskou komorou architektov, s porotou odborníkov. Predchádzalo tomu vlastne výskum pamiatkových hodnôt a práve mesto Dolný Kubín vypísalo súťaž na rekonštrukciu Domu kultúry, fantastickej stavby od architektky Viery Meckovej, práve za tým účelom, aby dostali, a toto je ako keby to transparentný prístup aj k verejným financiám a práve k rekonštrukciám verejných budov, ktoré majú architektonickú hodnotu, že vlastne usporiadam súťaž, kde dostanem x návrhov od architektov a odborná porota vyberie ten, ktorý je najlepší a vlastne je už dokázané, že veľakrát aj tento proces dokonca môže šetriť financie, než keď sa teda jedná o vyslovene zákazku dohodenú na základe čoho tendra, alebo neviem teda, aké bolo to výberové konanie, ale je už naozaj dokázané na mnohých prípadoch, že práve architektonická súťaž je skvelým riešením, keď chce mesto k niečomu takémuto pristúpiť a niekde sa to dá, je to škoda, že to v nejakej forme neprebehlo tu. Erik a Kristián ešte chcel a potom máme otázku z publika. Od tej hodnoty kameňa preskočím k tej komunikácii mesta s verejnosťou. Ako takým nechcem povedať, že protipólom, ale partnerom pre vedenie mesta by mal byť útvar hlavného architekta mesta. No a ten, ako vieme, ten je už roky neexistujúci a práve táto inštitúcia by mala dať ako nejaké prvé vodítko toho, ako sa bude so stavbou manipulovať a čo sa so stavbou bude robiť a mala by aj odporučiť riešenia všetkých ostatných objektov v meste. Ale tak, ako to aj dopadlo v meste, ak si pozrieme všetky tie bytovky počmárané farebne a krížom krážom, tak to mesto mohlo byť oveľa krajšie, ale vedenie mesta nemá túto potrebu mať partnera alebo nejakú, dá sa povedať, oporu v tom, aby tá architektúra bola kvalitná, pretože architektúra nemá byť len funkčná, ale má aj potešiť. Nejdem teraz polemizovať o tom, že ako má potešiť kultúrny dom alebo architektúra kultúrneho domu, ale architektúra neteší len svojim tvarom a svojimi proporciami, ale aj
materiálom, z ktorého je urobená, postavená. A tam by som sa vrátil k tomu kameňu, že ten kameň v podstate milióny rokov zrie niekde v útrobách zeme. My si ho behom niekoľkých dní vyťažíme, spracujeme, dáme ho na stavbu. O 20, o 30 rokov sa rozhodneme, že ho nechceme, lebo sa nám viac páči omietka, tak ten kameň zrušíme, zahodíme, zakopeme, je nepoužiteľný. Množstvo energie sa vynaložilo na to, aby sme ten kameň vyťažili. Už sa nikdy nevráti, už ostane v podstate zabudnutý a nie je to ako nekonečný zdroj. Neexistuje nekonečný zdroj kameňa, kvalitného, pekného kameňa, a keď sa k tomu takto budeme správať, tak to svedčí o našom postoji k týmto hodnotám. Takže tu práve v tomto prípade ten kameň bol ten prvok, ktorý tešil tou kvalitou. Padla tu otázka, že čo mesto na to povedalo, na našu výzvu, tak odozva bola taká, že však oni to spracovali s odborníkmi, takže tým pádom oni nemajú potrebu ďalšími odborníkmi nejakú debatu viesť, nakoľko to bolo na báze prístupu odbornej riešené. No, z istého pohľadu je to pravda, hej? Lebo odborných prístupov je rôzne. Veľa možností, hlavne v dnešnej dobe, keď máme strašne veľa aj technologických, aj materiálových riešení. Z nášho pohľadu je to také, že ako keby nedomyslené, málo času na to, do toho investované, lebo keby dostatok času na to bol, na projektovanie, tak určite by sa tam našli tie technologické riešenie, za ktoré by sa dalo aj v prípade neodmontovania kameňa, lebo sú rôzne technologické postupy, to urobiť, riešiť. Len keď sme sa pozreli aj na tú samotnú projektovú dokumentáciu, tá dokumentácia v podstate neobsahuje ten kamenný obklad. Není kreslený v tom projekte. V jednej vete je tam v rámci búracích prác uvádzané, že odstránenie kamenného obkladu. To je všetko. Umelého kamenu dokonca, hej. Takže toľko len k tomuto. Čo sa týka odborného prístupu, keď ste už projektovali stavby, tak viete veľmi dobre, že je strašne veľa aj spôsobu. Architektúra a aj projektovanie je o tom, aj zo strany projektanta, že ako môj učiteľ, pán Görtler, keď sme chodili k nemu na školu, povedal, že architektúra je v podstate, ako on to nazval, že ako taká slobodná práca a že navyše tam investuje človek aj nadbytočné časy, ktoré nie sú zaplatené. No. Tak pri tomto projekte bolo vidno, že menej času, možno aj menej financie bolo na to vynaložené, ale no, bohužiaľ nedomyslené. Ešte môžem k tomu kameňu, aby som to tak... Kristián presne dobre povedal, že vlastne ten kameň sme nakoniec zistili v tých písomnostiach označený pri tom ničení akože kameň umelý. Tak ja som zavolal kamaráta, jaskyniara geológa Ľudovíta Gála, reku, Ľudo, povedz nám už ten kameň, že či to môže byť umelý, lebo mne sa nezdá. No on hneď chytil tento kus tohto kameňa a pozrel sa na túto skamenelinu a povedal, ako to môže byť umelé, vidíš? A oni ako keby od začiatku s tým kameňom buď absolútne nepočítali, že akú má hodnotu, alebo to bolo cielené. Ja sa skôr obávam, že to je trošku aj. Možno niekto vedel, akú to má hodnotu, ale pri tej rekonštrukcii sa podľa mňa s tým kameňom absolútne nepočítalo a bolo to myslené urobiť to čo najrýchlejšie, najlacnejšie. Takže asi toľko k tomu. Tak toto ešte vlastne nezaznelo, že spočiatku ten kameň bol naozaj deinštalovaný obzvláštne citlivým spôsobom, ale ako vidíte aj na fotkách, tak po našej iniciatíve, a neviem, či je tam súvislosť, môžete vypovedať, či si myslíte, že hej,
Odrazu sa to dalo dať aj citlivejšie dole z tej stavby. Tak Konzo, ty si tieto fotky publikoval. Myslíš, že si trošku aj pomohol tomu, že sa to potom začalo citlivejšie dávať dole z tej fasády? Ja si myslím, že toto mesto, respektíve vedenie, pán primátor, reaguje iba vtedy, keď vidí, že sa to zrazu začínajú o to zaujímať viacerí obyvatelia alebo aj odborníci. A vtedy nejako náhle si uvedomil, že asi robí veľkú chybu. Podľa mňa ešte úplne doteraz mu nedošlo, akú veľkú. A potom zrazu nastala zmena, keď sa o tom začalo hovoriť a najskôr, keď som išiel okolo, tak to rozbíjali vyslovene kladivom. Fakt to šlo deň po dni, to bolo také rýchle, že fakt, keď sme sa dali dokopy, tak už prakticky bola polovica toho obkladu znehodnotená, odstránená. Ale musím povedať, že po tej našej iniciatíve sa zrazu začali meniť veci, tu vidno presne tú skamenelinu. A zrazu sa ten obklad dal pekne ukladať, dal sa pekne odstraňovať. Ak si všimnete, tam je dokonca ešte taká drážka. To bolo vyslovene robené špeciálne pre tú budovu. Ja neviem si predstaviť, že koľko to mohlo vtedy stáť, kde to vôbec boli schopní spraviť. Ten geológ mi povedal, že určite to nie je kameň zo Slovenska. Oni ho začali zároveň nejako podceňovať, že to je nejaký bežný travertín, pritom ako môže byť bežný travertín. Hej? Aj travertín je vápenec, aj mramor je vápenec a hodnota, ja som sa spýtoval jedného takého známeho obchodníka s kameňom, že koľko by to mohlo stáť. On mi povedal, že je to veľmi ťažko povedať, ale od 100 do 500 eur za meter štvorcový. My sme to nejako potom tú hodnotu, aj keď sa nedá vyčísliť, nejako zaokrúhli na 150 eur, aby sa to niekomu nezdalo veľa. Dokonca Kristián vyčíslil aj koľko tam toho obkladu bolo, takže vieme vypočítať aj, akú hodnotu to malo. No ale, aby som k tej otázke, myslím si, že to malo zmysel, lebo zrazu sa to pekne ukladalo, zrazu malo ostať aj obklad toho schodíska, zrazu malo ostať aj atrium, ktoré je ešte naozaj že vo veľmi peknom stave a keby sa to podarilo, tak to by bola naozaj taká perla toho kultúrneho domu aspoň skrytá. Takže malo to zmysel. Ja by som ešte dodal k tomu jednu vec, aj to, čo Kristián načal, že v podstate nie je nikde napísané, že každá tá budova, ktorá bola raz postavená, musí zostať v takej istej podobe, detailne, v tom istom prevedení, ako bola ako pôvodne. O tom akože samozrejme sa dá diskutovať. Lebo aj ten náš kultúrak, ja ho veľmi dôkladne poznám aj znútra, tam je veľa takých hluchých priestorov a takých nejakých riešení, takých provizórnych, ktoré by sa dali vylepšiť, keby sa naozaj diskutovalo o tom, o tej rekonštrukcii dopredu, keby bolo povedané, že čo chceme tam urobiť, ako to chceme túto budovu urobiť ešte lepšou a ešte krajšou. A toto sa nedialo. No. A takisto ešte k tomu kameňu. Ono tu, ten pseudonovinár, našich pseudonovinách, ktorý nás nazval všetkých pseudoumelci a pseudoodborníci, ten tvrdí, že je to ako travertín, ale však to žiaden travertín nebude. A ešte nehovoriac o tom, že ak má byť travertín lacný, tak opravte ma, ak sa mýlim, ale tak viem, že na Slovensku je travertín už vyťažený. Že už nemáme domáce zdroje. Ďakujem. Pani Bočková, nech sa páči. Áno, tak k tomu možno môžem povedať, definitívne teda potvrdzujem, že áno, jedná sa jednoznačne o vápenec. Neviem, či konkrétne travertín nemá podľa mňa tú štruktúru, ale teda určite absolútne by som chcela vidieť človeka, ktorý by sa tu hádal, že je to umelý kameň, je to prírodný kameň bez debaty, obrovskej hodnoty. Máte pravdu, spišský travertín už je vyťažený na Slovensku, to bol v podstate materiál, ktorý sa veľmi používal v období ranej architektonickej moderny. Tvorí fantastickú jednu vrstvu, ale presne sa dostávame k tomu, že niekto akoby sa snaží bagatelizovať hodnotu nejakého materiálu. Je to proste zavádzanie a teda ja a moji kolegovia máme bohužiaľ aj bohaté skúsenosti vlastne aj s nejakým aktivizmom a snahou o záchranu niektorých objektov,
Stali sme za veľkou iniciatívou, teda petíciou proti búraniu domu odborov v Bratislave, známeho aj ako Istropolis. Je to taká nejaká trauma v nás, pretože tento objekt sa nepodarilo ochrániť, ale môžem len povedať aj z tohto príkladu, aj z mnohých iných, že buďte vždy na pozore, keď sa vám niekto snaží povedať, že sa niečo nedá, pretože všetko sa dá. Kde je vôľa, tam je cesta. Ja som vyštudovaná architektka, stávajú sa také šialené veci vo svete, všetko sa dá. Čiže vždy je to len otázka toho, že či sa tým ľuďom do toho chce, či sú ochotní vynaložiť možno mierne vyššie náklady, ale akože nie násobne vyššie, ale jednoducho, či sa im do toho chce a či za tým možno sú práve aj nejaké iné motivácie, o ktorých my tu nebudeme špekulovať, že jednoducho je tam nejaká nevôľa, ale naozaj vždy buďte v pozore, keď sa vám niekto snaží povedať, že sa to nedá. Ďakujeme. Bola tu otázka z publika už dávnejšie, tak aby sme dali priestor aj divákom. Nech sa páči. Dobrý večer. Volám sa Juraj Kepka, som neprofesionálny výtvarník, okrem iného. A veľmi citlivo vnímam estetickú stránku tohto mesta, vizuálnu. Ťažko tu hovoriť, je tu pár historických budov skutočne zachovaných, ktoré majú hodnotu určite. A táto budova bola už taká novodobejšia a z môjho pohľadu ako dieťaťa socializmu trochu máme na to taký záťaž nejakú, že to nám symbolizuje tú dobu neslobody. Ale v každom prípade to vznikalo aj za tej doby neslobody a má to skutočne hodnotu aj estetickú pre ľudí, aj keď ju mnohí možno tak nevnímajú. A chcem sa spýtať, moja otázka spočíva v tom, že žijeme túto dobu, neťažkú, neľahkú dobu pre kultúru, vieme, ako máme ministerku kultúry, či iniciátori títo aktivisti, ktorí nás tu pozvali, nevnímajú celé toto dianie v takom kontexte tejto zlej, nepriaznivej doby pre kultúru. Či už čo sa týka vedenia mesta alebo vedenia štátu. Ale nie som sociológ ani politológ, ale cítim sám na sebe, že má to tú určitú súvislosť, že je to vlastne taký symbol tohto, čo sa deje celospoločensky. Mňa na tom celom zaujala ešte jedna vec, keď už to trošku prepájame s tou politikou, že ten kultúrny dom, mnoho ľudí v meste strašne uznáva tú dobu toho Husákového obdobia a presne táto stavba trošku symbolizuje také niečo a pritom presne títo ľudia, ktorí uznávajú tú dobu, milujú ju, nemajú k tejto stavbe absolútne žiaden cit. To ma úplne zarazilo, že pritom je to ich pomník, aj pána primátora, keď sa mal možno zažil tie obdobia, o ktorých kuse hovorí, a pritom absolútne nemá kus citu k tomu, čo vlastne tvorila jeho doba. Presne tak, to je vystihnuté úplne, že najdôležitejší bod toho je ten chýbajúci vzťah. Vôbec tých predstaviteľov, tých, ktorí nás reprezentujú, a teda na tej národnej úrovni, lebo my žijeme teraz skutočne veľmi ťažkú dobu v tom, že budeme musieť nie byť rezistentní, ale budeme musieť nájsť spôsob, ako sa kriticky vymedziť a postaviť voči tomu, čo sa v spoločnosti deje. Čiže už na jednej z debat tu v Citadele bolo, že Rimavská Sobota je taký predvoj, že čo sa bude diať. No bohužiaľ ono je to tak v tých malých mestách, kde nie sú presne tie systém akejsi ochrany alebo takých opatrení, ktoré by zabezpečili proti všelijaké negatívne konania, tak tu sa to presne tak prevalí najviac a ukazuje sa to v naozaj takej rudimentárnej, takej hrubej sile. A toto je najhoršie, čo my tu zažívame. My tu zažívame dlhšie v Rimavskej Sobote, samozrejme, tú nekultúrnosť. Ale pre mňa je napríklad zaujímavé to, že prečo som sa rozhodla do toho ísť a už nemlčať, lebo toto by som nevedela povedať svojim
vôbec ľuďom, ktorých by som ešte teda, by sa ma pýtali na to, prečo som mlčala. Pre mňa bolo inšpiratívne to, že ma zastavovali ľudia, obyčajní, bežní ľudia z Rímavskej Soboty, občania nášho mesta, že čo sa deje, že to je vzácne, že je to škoda. Čiže toto som si povedala, že konečne sa o to zaujímajú. Tento ale záujem možno trošku tak ustal, pretože naozaj pán primátor aj predstavitelia vlastne Mestského úradu začali písať veľmi nepríjemné statusy na sociálnych sieťach, na ktoré my sme nereagovali. Ja teda určite by som na ne nereagovala, ale oni zastrašili a majú ten taký potenciál zastrašiť ľudí, že však my chceme túto stavbu práve zastaviť, tú rekonštrukciu, my sme tí, ktorí budeme zodpovední za tú skazu tejto architektúry. A toto je veľmi nedobrý vôbec narratív, ktorý sa tu vytvoril. Ten sa práve deje aj celoslovenský, že vlastne ľudia, ktorí chcú niečo zmeniť k dobru, alebo teda na odbornej báze sú ostrakizovaní a teda naozaj sú očierňovaní. Takže to k tomu. A keď ešte potom nezabudnime sa vrátiť k tomu kubánskému mramoru, ale to nechám na moderátora. Áno, k tomu chcel ešte Kristián sa vyjadriť. Veľa tu dnes hovoríme o tom kameni, ale je to tak práve preto, že zo strany kritikov našej petície je práve tento materiál dehonestovaný a je ako keby znižovaná jeho hodnota, čo tak nie je. A my sme chceli aj touto diskusiou to vyvrátiť a teda odborne sa k tomu vyjadriť. Tak Kristián, ty ako architekt, my sme sami uvádzali a nazvali sme tento materiál kubánsky mramor v úvodzovkách, ale tak povedzme, čo sa tým myslí, tým pojmom kubánsky mramor, aby aj ľudia, ktorí možno tento pojem počuli teraz prvýkrát, vedeli, že odkiaľ to vlastne pochádza a čo sme tým chceli povedať. No, tak to tuším, mám tu informáciu od Gabiky, lebo že vraj pôvodný projektant to nazýval ten kameň akože kubánskym mramorom. A ako už Konzo povedal, že je to vápenec, tak a rozprávali sme sa práve s tým geológom, a že z akej oblasti to môže pochádzať. Tak on povedal, že taký čistý vápenec, že v takej čistej podobe, že v podstate to je kameň bez pórov, hej, to hovorí sa v úvodzovkách pre tieto kamene, že mramor. Medzi mramorom a takým vápencom je jediný rozdiel, že mramor je kryštalizovaný vápenec. Hej. Pri tomto kameni nedošlo ku kryštalizácii, ale čo sa dá jasne povedať, že to môže jedine pochádzať z prímorských oblastí. Jednak k tomu, že sú tam tie skameneliny, a keď ten geológ rozmýšľal nad tým, že o tej čistote tých tvarov, skutočne v tom kameni praskliny nie sú tam vôbec ani ako línie, hej? Takže že čistá to je, tak jedine v Európe, v Taliansku viete ťažiť takéto kamene, no ale sladom na tú dobu, že tu bol komunizmus a Taliansko to práve, že patrilo do tej druhej na tú druhú stranu Európy, tak ako prímorské oblasti to môže byť aj pravdou, že práve že je kubánsky ten kameň. A áno, padla to aj myšlienka Jugoslávie, len podľa jeho tvrdenia v Jugoslávii by nedokázali také veľké tvárnice akože vyťažiť, vydoliť. Teraz tu už trošku konšpirujeme, hej, že je to informácia, ktorú proste treba dohľadať, ale teda, áno, tak ako vravíte, je to vlastne vzácna vzorka, kedy nevidno ani nejaké typické vrstvenie, že je akože pomerne hladká tá štruktúra. Z Juhoslávie sa práve dovážal za socializmu tzv. Vračanský mramor. To bol hodnotný materiál tiež používaný na verejných budovách, ale teda pokiaľ ja viem, tak priamo z Kuby ako dar Fidela Castra bol dovezený kubanský mramor práve na fasádu Domu odborov Istropolis v Bratislave. Nemyslím si, že
ale opäť nechcem zavádzať, ale naozaj nemám informáciu o tom, že by ešte na nejakom inom objekte na Slovensku bol použitý tento materiál. Je jedno, odkiaľ ten vápenec je, teda ako samozrejme zaujíma nás to, ale ako jeho hodnota je absolútne nepopierateľná. Či je z Talianska, ale opäť z Talianska je tiež veľmi známy, sú veľmi známe lomy mramoru. Doteraz sa ťaží napríklad v Kárarskom lome, ale neviem, museli by sme dohľadať túto informáciu. Ja pevne verím, že sa nám podarí aj nejak ešte sa dostať aj k nejakým dobovým dokumentom, kde možno práve budú ozrejmené niektoré otázky, aj keď už vlastne ex post, lebo ako tu odznelo, nechcem tomu dávať nejakú tú negatívnu ako príchuť nakoniec, ale vlastne to, čo som dnes videla, kedy už je po celom obvode práve strhnutý kamenný obklad, je strhnutá konštrukcia, na ktorej bol upevňovaný a na niektorých miestach naozaj už je objekt zateplený a už je aj náhodená vrstva omietky, tak veľmi sa bojím, že v tomto stave už je to nezvratiteľný proces, ale minimálne ako teda tu odznelo, určite stojí za to to spätne zdokumentovať, šíriť povedomie o tom, že čo strátila Rímavská Sobota a brať to ako veľký výkričník do budúcna, aby naozaj k takýmto situáciám nedochádzalo. Veľa sme tu dnes hovorili o tom, ako neprebiehala vopred dostatočná komunikácia, či už s odbornou alebo širokou verejnosťou. Hovorili sme o mnohých chybách, ktoré sa stali. Jednou z nich je aj tá, že dodnes vlastne sme nevideli vizualizáciu Domu kultúry, ako má vlastne po rekonštrukcii vyzerať. Naši architekti, ktorí sú zapojení do tejto iniciatívy, preto pripravili niekoľko obrázkov, ako by ten Dom kultúry mohol vyzerať, a tak by som ich teraz poprosil, aby ich možno v stručnosti okomentovali. Len dodám, že teda je smutné, že opäť predstavitelia mesta nám takéto obrázky dodnes neposkytli a teda museli sme my vyvinúť vlastnú iniciatívu, aby sme teda vám predostreli takú potenciálnu predstavu našu, ako by ten Dom kultúry mohol v budúcnosti vyzerať. Nie je to vizualizácia podľa projektovej dokumentácie, ale je to teda vízia architektov zapojených do našej iniciatívy. Kristián, máš slovo. Takže za jeden víkend sa dal urobiť model stavby, takže nemyslím si, že by to bolo neriešiteľné aj pre projektanta pôvodného. Takže skutočne pri tom modelovaní človek cítil tú robustnosť tej stavby, hej, a hovorí sa, že v dobe brutalizme sa vznikali tie stavby, ale práve napriek tomu, že je veľmi hranatá tá stavba, ale má to svoju hodnotu, hej, ale keď sa na to pozeráme v celistvosti, ako jeden architektonický celok. No a práve tu vidíte tie spustené žalúzie, nakoľko návrh spočíta s tým, že budú tam použité našťastie aspoň hliníkové okná, čo je veľmi vítané, a bude tam z exteriéru používané lamely, ktoré sa budú automaticky, podľa toho, ako bude svietiť na tú stavbu, svetlo alebo slnko, bude reagovať. Hej? Takže bude z časti spustená, z časti vyzdvihnutá. No a predstavte si, že projekt ráta s tým, že krémová farba, alebo dobová farba, tak to je napísané v projekte dokumentácie, že obdobná farba toho kamenného obkladu. A čo sa týka výplní stavebných, tam by mala ísť o farbu nie takejto teplej sivej, ale antracitovej, tmavej sivej. A keď som to dozvedel a keď si predstavím tú stavbu, napríklad túto fasádu, že tam tie lamely budú spustené z exteriéru a ten kontrast tých bielých pásov a tá černota sa tam objaví, to z môjho pohľadu, alebo z nášho pohľadu architektov v centre mesta to bude pôsobiť ako, nie že rakva, ale dom smútku. Takže preto sme ešte v
vtedy keď sme pripravovali ten model, mali sme takú informáciu, že tie hliníkové výplne nie sú objednané, tak preto sme narýchlo urobili tie vizualizácie, že aspoň keď už s tou fasádou sa nedá nič urobiť, tak nejakým spôsobom evokovať, že tou farebnosťou tých stavebných výplní trošku byť umiernejší. No ten antracid je už dosť taký sprofanovaný, tá farba sa, s tým sa začalo niekedy pred 20-25 rokmi ešte. Ja som to začal tiež používať, ale neboli veľké možnosti. No dnes už tie okná sa dajú ladiť do rôznych farieb. Existuje vzorkovník RAL a ten vzorkovník RAL, ten je v podstate základný, ale poskytuje už dnes pre výrobcov mnohé možnosti. Preto sme sa snažili sa pohrať s farebnosťou okien, ale toto boli len v podstate prvé nejaké návrhy. Aj farebne, ani to nie je možné vlastne zobraziť presne na počítači, na monitore, lebo aj tá farba fasády trošku inak vo vzorkovníku vyzerá, takže neberte to ako presnú vec, ale snažili sme sa to trošku zjemniť. V prvom momente to bol trochu taká panika nastala, keď sa začali práce, pretože s veľkou obľubou, keď sa rekonštruuje budova, tak sa v úvodzovkách nahodí nejaká starorúžová a dajú sa do toho biele plastové okná, tak to nastala taká panika, že či fakt nás nečaká niečo takéto, takáto biela budúcnosť. Ale postupne, jak sme išli do hĺbky, tak áno, boli tam tie hliníkové okná, aspoň teda vo farebnosti antracíd, ale nie je to, za nás to nie je najšťastnejšie už riešenie v dnešnej dobe. Takže sme sa snažili nejak komplexne to farebne previesť. Dalo by sa veľa ešte na túto tému hovoriť, bohužiaľ čas sa nám už ale kráti. Mohli by sme sa baviť presne o tom, čo sa stalo s ikonickým nápisom Domu kultúry, ktorý zrazu zmizol a nevieme, kam sa podiel, aký je jeho ďalší osud. Takisto kamenný obklad, o ktorom sme sa dnes veľa rozprávali, nevieme, čo s ním bude ďalej, kde bude uskladený a ako bude ďalej použitý. Tieto otázky tu stále visia a verím, že budú ešte predmetom ďalších diskusí. Dnes teda ale nám čas už pomaličky vypršal, tak na záver mám už len poslednú otázku a môžeme sa potom ešte pobaviť neformálne po diskusii. Verím, že tu ešte zostanete, naši hostia tu ešte takisto chvíľku s vami povudnú a budeme sa radi s vami na túto, ale aj iné témy nášho mesta rozprávať. Pomôžem si citátom spisovateľa a publicistu Dominika Tatarku, ktorý konštatoval: človeku sa stačí pozrieť, v akom stave sú monumenty, sídla, katedrály, spoločenské priestory, v tej chvíli vie, v akom stave je republika. Pri pohľade na stav našich budov, v našej krajine, ale aj v našom meste, v akom stave je naša republika, v akom stave je naše mesto. Gabika. No, teraz mám zrazu také zatmenie úplne, lebo ma mrazí, lebo tá odpoveď naozaj nebude nejakým spôsobom pozitívna. Ukazuje, že ja tu pracujem 25 rokov v Mestskej galérii v Rimavskej Sobote a snažím sa vlastne prinášať ľuďom kultúru a umenie. A stále vlastne zistujem a je to pre mňa veľmi smutné zistenie, že stále sa nám nepodarilo prebudiť hĺbší záujem ľudí o umenie a o kultúru, lebo to je nielen o tých predstaviteľov, ale to je hlavne o občianstve nášho mesta. Ako sa bude aktivovať, ako sa bude zaujímať o to, čo sa tu deje. No a to je presne naozaj ten dôsledok toho, že ako to vyzerá a tak. Ja by som len tak v krátkosti sa vrátil ešte aj k, čo pán hovoril, k stave kultúry, tak
možno tak trochu ironicky by som povedal, že tí páni tu v tom malom paláci a tí páni tam v tom veľkom paláci ďaleko, tak konečne si sadli. Ja tomu možno dám taký širší kontext, teda v zmysle celkovo architektúry 20. storočia, ktorej sa venujeme na Slovensku. Povedala by som, že vlastne celá tá téma nejakého dedičstva a to, ako k tomu my pristupujeme, je vlastne veľmi zaujímavá práve aj s prepojením na nejakú politickú situáciu a podobne. Poviem možno už tak viacej osobne za seba, že ťažko sa mi pozerá napríklad aj na veľmi akoby falošné budovanie nejakého nacionalizmu a práve podporovanie celej myšlienky proste nacionálnych štátov a akési deformovanie histórie a práve aj zatracovanie stavieb z obdobia socializmu je častokrát toho súčasťou. Tiež tu padli veci o minulosti toho domu a proste spojitosti s ideológiou. Ja to poviem tak, že architektúra je v prvom rade, ak je kvalitná, je to dielo výtvarné a nemožno ju spávať s nejakou ideológiou. Tie domy veľakrát nemôžu za to, v akom kontexte vznikli a zbytočne ich za to budeme dnes viniť. A je možné, že nejaká generácia má negatívnu konotáciu, pretože sa im to spája s obdobím, ktoré nebolo najšťastnejšie v ich živote, ale naozaj, že už aj mladšia generácia, práve keď sa pozerá často na objekty, či už brutalizmu alebo neskorej moderny, ako to viackrát padlo, tak vie oceniť proste ich hodnotu, pretože sú krásne, sú fascinujúce a práve my máme tu šancu dať im úplne iné využitie, oslobodiť ich od akékoľvek temnej minulosti, takže operovať vlastne s týmto je tiež vždy veľmi nebezpečné. A keď ešte to úplne završím, ako keby, že bojím sa toho, kam vlastne smeruje celý nejaký politický vývoj krajiny, ktorý priamo ovplyvňuje či už kultúru, alebo aj ako sa narába vlastne s pamiatkami architektonickými. Aj v tomto odvetví možno vidieť, ako sú odborníci prepušťaní zo svojich funkcií, ako sú redukované pamiatkové úrady a máme veľmi jasný príklad toho, kam to až môže dospieť, pretože vidíme, aká je situácia v Maďarsku. Je to pre mňa strašidelné vidieť, že sa v krajine búrajú stavby 20. storočia, stavajú sa repliky historických budov, ktoré odkazujú nejak na veľkolepú minulosť Maďarska, ako keby toto je strašné zavádzanie, deformovanie minulosti a nezvratná strata hodnotných stavieb. Takže len ako keby to bolo na margo toho, že kam až môže vlastne politika doviesť aj budúcnosť architektonických objektov. Je potrebné povedať aj pravdu a treba si pamätať a pripomínať aj mená, či už niekoho, kto zničil synagógu v Rimavskej Sobote, a treba si pamätať aj mená tých, alebo dajme tomu tých, ktorí sú zodpovední za túto vec. Treba to povedať jasne. Ja len toľko by som chcel ešte dodať, že pri výpočtoch vychádzalo, že na tej stavbe bolo použitých 2400 m2 takého kameňa, čo je celkom akože značné číslo. Tak keď už máme tu zo zastupiteľstva mesta poslanca, tak chcel by som ho poprosiť, že ste sa bavili o tom, že keď už sa to odkladá na sklad, nie na skládku, ale tam sa zmenil pojem zo skládky na sklad technických služieb mesta, tak aby to odsledovalo zastupiteľstvo, lebo teraz už sú to položené na tie palety, sú to pekne aj zabalené, zafoliované, tak nejakým spôsobom každú jednu paletu zaevidovať, aby bol o tom zoznam. Hej, lebo už aj pán primátor povedal, že bude to na tom sklade technických
služieb mesta a v prípade mesto môže potom rátať s jeho nasledovným použitím. Tak aby to stadia nejakým spôsobom nepomizlo, tak aby sa to dalo aj nejak odsledovať, keď už to slúži pre mesto, patrí to pre mesto, keď už nie je to na tej fasáde, aby sa potom v prípade budúcnosti našli spôsob ďalšieho použitia, ktorý tu padol napríklad, že nemáme tu trhovisko mesta, tak v prípade pri tom novom trhovisku, i keď k tomu trhovisku veľmi nepomôže, že už máme 5. nákupné stredisko v Rimavskej Sobote, ale to je na margo. Ešte jedna vec je veľmi dôležitá, že fakt musíme sa už venovať iba tomu, čo ostalo, a to atrium, kde je vlastne aj taký asi najslávnejší bar Dekáč, ktorý naozaj poznajú ľudia z celého Slovenska, tak naozaj ten materiál, ktorý ostal, by bolo využiť či už na zničené podlahy, ktoré sú v tom atriu, a naozaj urobiť aspoň z toho, čo ostalo, niečo ako takú malú výkladnú skriňu, a vtedy možno pochopia aj tí ľudia, že hlavne po takých 10 rokoch, keď začne plesnieť tá fasáda, a keď sa pozrú dovnútra, že vlastne ten kameň je nemenný, a budú vidieť ten rozdiel, že tak možno ste aj mali pravdu, možno im to dojde vtedy, keď naozaj investujeme ešte do toho, čo ostalo. Napriek tomu, že možno táto diskusia vyznela miestami depresívne, tak si myslím, že je veľmi dôležité to, že sa konečne začalo o mestských témach verejne diskutovať. Veríme, že toto nebola posledná diskusia na tému, ktorá sa týka nášho mesta, a že vás budeme na týchto diskusiách vídať aj naďalej. Je veľmi dôležité, že ste tu boli, že ste sa pýtali, že sa zaujímate, a ďakujem vám za to. Ďakujem, môžete si zatlieskať, zaslúžite si to. A ďakujem aj dnešným diskutérom a diskutérkam. Bola tu s nami Monika Bočková z oddelenia architektúry Historického ústavu Slovenskej akadémie vied, historička umenia a pedagogička Gabika Garlatiová, bol tu aj výtvarný umelec Štefan Baláš, ktorý musel žiaľ odísť skôr, ale ďakujeme mu za účasť. Boli tu tiež architekti Erich Klaubert a Christian Sabo. A ďakujeme za účasť aj predsedovi petičného výboru a ako ho kritici nazvali butikár, Jan Rešetár alias Konzo. Ďakujem ešte raz aj vám a budem rád, keď tu ešte s nami chvíľu pobudnete v neformálnom rozhovore. Ďakujem a želám vám ešte pekný večer.